Moderný dizajn a špičkové vybavenie, to všetko nájdete v tejto luxusnej vile na veľkom pozemku v tesnej blízkosti lesa v rakúskej obci Heimburg an der Donau. Priestranný a svetlý interiér s rozlohou 230 m2 sa skladá z dvoch podlaží. Na prízemí sa nachádza otvorený obývací priestor s krbom prepojený s kuchyňou a jedálňou, ktorý vám umožní užívať si spoločné chvíle s rodinou a priateľmi. Hosťovská izba a hobby miestnosť ponúkajú veľa možností na prispôsobenie priestoru podľa vašich potrieb, či už preferujete saunu, fitko alebo knižnicu. Kúpeľňa a WC sú samozrejmosťou, ale špajza vás možno prekvapí. Na druhom podlaží sa nachádzajú dve komfortné spálne, plánované pre deti so spoločnou kúpeľňou a jedným šatníkom a hlavná spálňa so šatníkom a vlastnou kúpeľňou. 6 krásnych izieb, takže ideálne miesto si tu nájde každý člen rodiny, ktorý hľadá svoje súkromie. Táto vila je výsledkom spojenia moderného dizajnu a pokročilých technológií, pričom každý detail bol starostlivo navrhnutý tak, aby poskytol maximálne pohodlie a komfort. Podlahové kúrenie, stropné chladenie, tepelné čerpadlo, predpríprava na fotovoltaiku či kamerový systém, to všetko zabezpečí, že dom bude nielen štýlový, ale aj energeticky efektívny. Toto nádherné rodinné sídlo si môžete prispôsobiť podľa vlastných predstáv,